Čo keby ste mohli počuť slova niekoho, kto už nie je medzi nami? S našou technológiou Sanctus AI je to teraz možné. V tomto videu vám ukážem, ako to vyzerá, keď umelá inteligencia oživí spomienky zosnulého. Pripravte sa, je to neuveriteľné. Ak toto sleduješ, znamená to, že si na mňa nezabudol. Chcela som ti zanechať pár slov, nie preto, aby si smútil, ale aby si pamätal. Čo je naozaj dôležité? Pamätáš sa, ako sme spolu sedávali na záhrade? Tie chvíle boli také vzácne. Život je o týchto momentoch, o láske, blízkosti, o úprimnom smiechu. Keby som tu mohla byť ešte raz, objala by som ťa. Ale teraz viem, že všetko, čo potrebujem, je tu, v tvojom srdci. Prosím, pokračuj v živote s odvahou a láskou. Rob veci, ktoré ťa robia šťastným. A nikdy sa neboj povedať ľuďom, že ich miluješ. A keď si spomenieš na mňa, usmej sa. To by som si prijala. S láskou na teba stále myslím. Výsledok sme dosiahli pomocou našej revolučnej technológie Sanctus AI. Stačí, ak nám dodáte fotografie, hlasové záznamy alebo textové údaje zosnulého a my dokážeme vytvoriť osobný odkaz na pamiatku vášho milovaného. Čo si o tom myslíte? Napíšte mi svoj názor do komentárov a ak chcete vedieť viac o tom, ako Sanctus AI funguje, navštívte našu stránku, odkaz nájdete pod videom a taktiež nezabudnite dať odber kanála pre ďalšie videá.